Nedávno sa mi dostal do rúk tento sofistikovaný kus herného príslušenstva a pokiaľ patríte medzi zasvetených špecialistov na vrcholne sedavé aktivity, je vám určite jasné, na čo sa dívame. Presne tak, ide o krásny exemplár tzv. Bud Resting Device od populárneho predajcu herných stoličiek DX Racer z čeľade Gladiator a poddruhu GB001/NV. Nám sa podarilo tento suchozemský sedací aparát uloviť a otestovať v jeho prírodzenom prostredí. Poďte sa teda so mnou pozrieť na výsledky pozorovania. Kancelárske aj herné stoličky neboli židle z kmeňa DX Racer sa spravidla vyskytujú v blízkosti veľmi náročných ľudských užívateľov, ktorí potrebujú predovšetkým komfort pre svoju opornú sústavu. Ľudové príslovia hovoria, že kvalitná židle k počítaču je najlepší priateľ človeka, ktorý za obrazovkou trávi dlhé hodiny hraním, ale aj prácou. DX Racer Gladiator GB001/NV sa môže pochváliť silným oceľovým rámom, ktorý bezpečne udrží vaše pozadie, aj keď patríte k hráčom, ktorí zvládnu normálne sedieť sotva 20 minút. Keďže ja sa zaraďujem do oboch zmienených kategórií, musím povedať, že sedenie na tejto židli ocenil po dlhom dni hlavne môj boľavý chrbát. Vysoké operadlo sa dá sklopiť až do uhlu 135 stupňov a v akejkoľvek polohe si môžete nastaviť aj funkciu pohupovania. Tuhosť tejto mechaniky taktiež možno upraviť podľa vašej hmotnosti stredovým šroubom na spodnej strane židle. Z pozície sediaceho ľavá páčka aktivuje húpanie, zatiaľ čo pravá pomocou plynového piestu štandardne mení výšku sedenia. Pokiaľ však túžite chodiť vzpriamene tak ako civilizácia pred érou sedavých zamestnaní a epických RPG hier, operadlo v rovnej pozícii príjemne kopíruje anatomickú štruktúru vašej chrbtice. Podobne ako iní zástupcovia svojho druhu obsahuje aj táto židle dva ergonomické vankúšiky pod bedrá a hlavu, aby vaša chrbtica a komora ortopédov chrneli blahom. Ak ste však aspoň trochu ako ja, využijete bedrový vankúšik skôr na to, aby vaše chodidlá pohodlne spočinuli na stole. Ani nutkanie položiť si nohy kamkoľvek inam než na zem totiž nie je prekážkou. Táto prémiová židle vás istí dokonalou stabilitou a kovová 5-ramenná základňa zabezpečuje hladkú manipuláciu. Pri plížení sa po miestnosti židle využíva pomerne tiché polyuretanové kolieska, takže keď sa vydáte trebárs ukoristiť svačinu z chladničky, nemusíte sa vôbec postaviť. 4D opierky na ruky vám síce nepomôžu prekročiť tretí rozmer, ale za to ich môžete posúvať dopredu a dozadu i vpravo a vľavo. Výšku si pochopiteľne dokážete ľahko prispôsobiť tiež. Čo sa týka dizajnu, DX Racer Gladiator má schopnosť svojím sfarbením a dynamickým sľadom nalákať človeka k sedeniu, pretože tak ako v prírode aj tu platí, že mechanizmus prírodzeného výberu uprednostňuje exempláre s pôsobivejším výzorom. Židle ukazuje dominanciu v 3 farebných verziách, pričom do redakcie sme dostali podľa mňa najlepšiu možnú a síce čierno-bielu kombináciu. Aj taký Apex sedací aparát ako je tento má však malú nevýhodu v podobe koženkového poťahu, ktorý nie je najideálnejší v teplých dňoch či vyhriatých miestnostiach. Na druhej strane ide o imitáciu kože, takže židli nepadlo za obeť žiadne skutočné zviera. Maximálna nosnosť je uvádzaná do 130 kg, ale celkovo pôsobí židle skôr útlejším dojmom. Vzhľadom na šírku sedáku sa teda v záujme maximálneho komfortu odporúča pre osoby do 110 kg váhy a 185 cm výšky. Pokiaľ ide o skladanie, návod je blbúzdorný a tak by vám to nemalo trvať viac ako 20 minút. Zvládne to dokonca aj taká princezná ako som ja. Síce mi to trvalo hodinu, ale na moju obhajobu som sa pritom natáčala a väčšinu času mi zabralo vôbec dostať 26-kilovú krabicu s ešte zabalenou židlou z bodu A do bodu B. Výsledky pozorovania hovoria jasne. DX Racer Gladiator GB001/NV splňuje všetky kritériá ergonomického sedenia a stane sa spoľahlivým parťákom herného ponocovania i rannej práce z domova. Nehovoriac o tom, že váš herný brloch s ním bude vyzerať naozaj cool.
Odradiť by vás síce mohla vyššia cena, ale chrbát máte predsa len jeden a investovať do kvalitnej židle sa skutočne oplatí. Obzvlášť pokiaľ trávite po sediačky veľký kus svojho života. DX Racer nesklame prémiovým spracovaním, ktoré zabezpečuje dlhú životnosť. Takže táto židla vám pravdepodobne pomôže uloviť ešte veľa virtuálnych nepriateľov. Zostáva mi už sa iba rozlúčiť. Ďakujem vám za pozornosť a začínam uvažovať, že by sme si v redakcii mohli založiť niečo ako inštitút sedenia. S dovolením sa na to pôjdem posadiť. Čau.